No a teraz už pohľad do oboch táborov cez ich zástupcov v zahraničí. Pozvanie do štúdia prijal Bill Bagatelas, ktorý je predstaviteľom demokratov. Welcome in Slovak Television. No a do americkej Pensylvánie sa telefonicky spájame so zástupcom republikánov Janom Suročakom. Pekný deň aj vám. Dobrý deň, Zavený. Pán Suročák, vy ste boli svedkom volieb v štáte Pensylvánia, ktorá patrí medzi štáty s najväčším počtom voliteľov a práve tie rozhodovali o víťazovi. Aké sú vaše dojmy, keď už je isté, že váš kandidát prehral, respektíve čo táto prehra znamená pre republikánov? Áno, je to možné povedať, že náš kandidát prehral, ale musím povedať, že podľa mňa Amerika vyhrala. Musím povedať, že ja som veľmi hrdý na to, že máme teraz prvého afroameričana ako prezident, budeme mať ako prezidenta a ja si myslím, že to ukazuje, čo sa stalo v Spojených štátoch počas posledných 20 alebo 30 rokov. To je veľmi veľký pokrok pre nás. Pán Bagatelas, všetky prieskumy favorizovali od počiatku demokratického kandidáta Baracka Obamu. Čo bolo podľa vás takým najvážnejším dôvodom, prečo si ho ľudia napokon zvolili? Čím presvedčil Američanov? Thank you for asking me to be here. It's an honor to be here. I think Barack Obama's most serious asset Pre ňoho najväčším plusom bolo, že hovoril pravdu o ekonomike. Konkrétne počas jedného prezidentského obdobia dlh zvýšil. A toto samozrejme vystrašilo svet, pretože hodnota doláru sa znižuje. V Amerike je veľký dlh a zvlášť na úrovni vlády. A zahraniční investori už nemajú záujem kupovať dolár, takže dopyt po doláre padá a tak, ako to padá, tak aj samozrejme životný štandard padá, pretože väčšina Američanov kupuje aj zahraničné produkty. Takže posolstvo Baracka Obamu je, že vlastne životný štandard za posledné roky klesá. Takže jeho zvolenie by malo takisto zvýšiť hodnotu dolára a takisto zvýšiť hodnotu alebo životnú úroveň Američanov. V tejto súvislosti ma bude zaujímať aj taký psychologický aspekt oslovenia voličov, pretože vieme, že Barack Obama sa stal terčom, alebo mal sa stať terčom atentátov. Napokon americkí vládni agenti sprisahanie zmarili. Deň pred voľbami mu zomrela stará mama. Malo aj toto vplyv na voličov? Nemyslím si, že to malo nejaký dopad, pretože boli veľmi rozhodnutí voliči, že ho zvolia. Je dôležité zdôrazniť, že stav ekonomiky v Spojených štátoch a takisto aj v celom svete, celý stav ekonomiky je zlý, takže všetci Američania sú vystrašení, takže aj keď bol tam na Obamu pokus o atentát, čo je veľmi smutné, ale takisto zomrela mu stará mama, ale nie sú to závažné otázky, pretože Barack Obama by zvíťazil tak či tak. Ekonomika je tu v každom prípade najdôležitejšia vec. 90%, čo ich ho volilo, bolo na základe ekonomiky. K tej ekonomike sa samozrejme dostaneme. Pán Suročak, teraz otázka pre vás. Vašim kandidátom bol John McCain. Od začiatku o sebe hlásal, že je legenda, pretože má vojnové zásluhy z Vietnamu. Sympatie mu však ubrala aj jeho podpora vojny v Iraku. Boli podľa vás všetky jeho kroky správne? Bohužiaľ, ja nepočujem, lebo počujem teraz iba hlas a prekladač. Ja skúsim ešte raz zopakovať otázku. Pýtam sa na to, či podľa vás boli všetky kroky vášho prezidentského kandidáta Johna McCaina správne. No, asi keby všetky boli správne, by sme vyhrali, hej? Čo hodnotíte za prešľap, možno čo neurobil dobre? Ja si myslím, že keď uvidíte tie výsledky prieskumov, bolo to jasné, že to by bolo pre každého republikánskeho kandidáta tento rok veľmi ťažké vyhrať tých volieb. My sme vedeli na začiatku, že 75 alebo 80% Američanov si myslia, že tá krajina ide zlým smerom. Bolo to veľmi jasné.
Vieme, že demokrat Obama vyhral aj v štátoch, kde John McCain očakával podporu pre seba. Média dokonca ešte včera prirovnávali potenciálne víťazstvo Johna McCaina k zázraku. Napriek tomu treba povedať, že ho volila väčšina beložských voličov a ľudí nad 65 rokov. Prečo však podľa vás nastal posun v tzv. Republikánskych baštách a ľudia podporili práve demokrata? Má pravdu v tom, že Obama bol veľmi úspešný v tom, že komunikoval veľmi dobre, že on nejakým spôsobom, nebolo to presne povedané, akým spôsobom, ale že on, že voliť ho znamená, že voliť zmenu v Amerike. Práve na tú zmenu sa chcem opýtať aj pána Begetelasa, pretože mnohé médiá prirovnávali práve Baracka Obamu k spasiteľovi. Čím alebo ako má spasiť Ameriku? Ak si uvedomíme, že ekonomika Ameriky sa teraz presúva do depresie, čo bude teda prvá veľká depresia od 30. rokov, takže treba naozaj spasiteľa, aby zachránil. Keď si spomenieme na Roosevelta, keď bol zvolený v 32. roku počas tej depresie a on sa stal takým spasiteľom pre Američanov. A pri jeho otváracom príhovore povedal, že nemusíme sa ničoho báť, ale treba sa báť samotného strachu, takže myslím, že aj Obama určitým spôsobom pripomína Roosevelta, čiže niečo ako spasiteľ, niekto, kto má prísť a spasiť Ameriku a nás posunúť ju tým správnym smerom, kde tá stredná vrstva bude rásť a ich príjem bude rásť a tým a samozrejme zvýši aj dopyt v rámci biznisu a zvýši aj hodnotu doláru a umožní, aby zase potom Američania znovu mohli začať splácať svoje vlastné dlhy, či už na dom alebo ďalšie veci. A dostane sa Amerika znova na tú správnu cestu, kde bude menej dlhu pre každého. Pán Súroček, stále tu spomíname ekonomiku v štúdiu. Témou číslo 1 v týchto prezidentských voľbách bola práve finančná, respektíve už aj hospodárska kríza. Obaja kandidáti tvrdili, že majú akýsi kompas, ako sa z nej dostať. John McCain často útočil na svojho protikandidáta tým, že zvýši dane. Priniesol podľa vás dostatočné verzie riešenia ako von z krízy, alebo bol práve toto ten dôvod jeho prehry? Ak môžem dodať trošku k tomu, čo hovoril Bill. Nech sa páči. Tá myšlenka, že Amerika je teraz v depresii, to je proste nepravda. Áno, ekonomika má problémy, to je jasné. Ale nezamestnanosť teraz v Amerike je okolo 6%, trošku viac, trošku menej. Tak nemôžeme hovoriť depresii, to je nereálne a to nepomôže tým, aby sme mohli tú ekonomiku pomoci vopred. Ale ja si myslím, že som veľmi zaujímavý, že som včera počul statistiky, že medzi konzervatívmi okolo 19% ľudí a konzervatívcov si mysleli, že Obama priniesie väčšie alebo bude znížiť dane viac ako McCain. Pán Súročák, ďakujem v tejto chvíli za vaše informácie. Želám ešte pekný deň do Ameriky, do Spojených štátov. Pán Begetelas, ešte úplne na záver, je teda už zrejme isté, respektíve už je isté, že Barack Obama bude novým americkým prezidentom. Samozrejme tú prezidentskú kampaň sprevádzali rôzne predvolebné sľuby. Do akej miery sa mu podľa vás podarí tieto sľuby naplniť? Mám na mysli najmä stiahnutie vojakov z Iraku do 16 mesiacov alebo podobné iné sľuby. To je výborná otázka. Myslím, že tu máme veľmi jedinečnú situáciu, pretože Obama má toľko podpory, tak ako Roosevelt v 33., keď sa stal prezidentom. Obama má toľko podpory, takisto má pod kontrolou Senát a Kongres, čo by pre neho mal urobiť dosť jednoduché, teda nie úplne jednoduché, ale aby mohol dosiahnuť tie zmeny v politike, teda sa odsunúť od tej politiky Busha a jeho administrácie
narratíve, čiže na to, aby sa USA dostali von z Iraku, Obama musí skombinovať ekonomickú politiku v USA so zahraničnou politikou. Má podporu Američanov práve teraz a samozrejme preto bude chcieť rokovať aj o stiahnutí irackých síl skôr ako neskôr. Takže aj verejná mienka podporuje Obamu a chce spojiť to, že stiahne Američanov z Iraku s tým, že napraví alebo urobí nápravy v rámci ekonomiky. Čiže v tomto ho podporuje verejnosť. Ak by veľmi dlho čakal, tak tu by sa jeho podpora veľmi znižila, takže myslím si, že určite bude sa chcieť veľmi poponáhľať a budeme vidieť svedkami veľkých zmien v politike. V tejto chvíli ďakujem aj vám, že ste prišli. Pekný deň želám.